páni, začína sa módna prehliadka svadobného salónu Judith dámske modely. Môžem ísť sem? Idem tam ja, Eli. Ja len natočím tých 7 dievčatiek, ktorú prehníka. Ďakujem. Ja len tu sa postavím, asi môže sadiť. Veľmi trendy ozdobou jednotlivých outfitov sú v dnešnej dobe alebo aj v tejto sezóne venčeky, rôzne čelenky alebo party, ak chcete. No a na šatách nechýbajú volaniky, nášivky a samozrejme spomínané trblietky. We'll be right back.
aby sme vás krásne vedeli aj odfotografovať počas tejto výnimočnej udalosti. A slečnám pozývam aj majiteľku svadobného salónu Judy, pani Juditku Puškášovú. Poďte, kúrne.